Ako by vyzeral svet, keby nacistické Nemecko vyhralo druhú svetovú vojnu? Toto video začneme tým, že sa pozrieme na to, prečo Nemecko prehralo druhú svetovú vojnu. Toto boli ich 4 najväčšie slabiny. Geografia. Už len z pohľadu rozlohy to pre Nemcov nevyzerá veľmi dobre. V roku 1939 bola rozloha Nemecka približne 633 tisíc km štvorcových. Zatiaľ, čo Británia, USA a rozrastajúci sa Sovietsky zväz zaberali približne 64 miliónov km štvorcových. Aj v čase svojej najväčšej slávy, z roku 1942, bolo Nemecko so svojou rozlohou 3,6 milióna km štvorcových stále malým hráčom. Pokiaľ budeme počítať ďalej, zistíme, že hlavná vojenská stratégia Blitzkrieg, tzv. Rýchla vojna, je v dlhodobejšom merítku nefunkčná, vzhľadom na to, že čím viac sa ríša rozrastá, tým viac sa zväčšuje vzdialenosť, ktorú musia vojska prekonať, aby mohli rýchlo a najmä nenápadne napadnúť nič netušiacu krajinu. Navyše každé nové dobité územie by vyžadovalo okupačné vojsko, ktoré by bolo schopné udržať krajinu v područí Tretej ríše. Populácia. Aj tu si opäť pomôžeme číslami. Hoci v roku 1939 malo nacistické Nemecko na vtedajšie pomery obrovskú populáciu činiacu 70 miliónov ľudí, stále sa to nerovnalo mase, ktorou disponovali spojenci. Vyše 800 miliónov. Navyše Nemecko si svojou politikou čistej rasy z vlastných rád odstránilo značné množstvo ľudí, ktorí mohli neskôr prispieť k jeho vojenskej sile. Ekonomika. Hrubý domáci produkt Nemecka činil v roku 1938 375 miliárd dolárov. Ak k nemu pripočítame aj ďalšie spriateľné krajiny, Taliansko a Japonsko, dostaneme sa k čiastke 911 miliárd dolárov. Táto, síce úctihodná čiastka, je však stále ďaleko za HDP, ktorý vyprodukovali spojenci. Veď iba samotné USA vykazovalo väčšie HDP. Taktickou ekonomickou chybou bol aj fakt, že Hitler v snahe vyhnúť sa domácim nepokojom nasmeroval Nemecko k tzv. Vojenskej ekonomike, až keď sa vojna blížila ku koncu. Na druhej strane spojenci investovali do zbrojárskeho priemyslu niekoľkonásobne väčšie množstvo zdrojov, čím získali náskok a o mnoho silnejší ekonomický rast. Ropa. Už za čas druhej svetovej vojny bola ropa surovinou, bez ktorej zbrojársky priemysel nemohol fungovať. Vzhľadom na geografickú polohu je jasné, že oproti spojeneckým štátom bolo Nemecko vždy v zásobách ropy poddimenzované. Nemci boli za rok schopní vyťažiť 9,5 milióna barelov ropy a vyprodukovať ďalších 31 miliónov barelov syntetického paliva. Pre porovnanie, USA boli schopné toto množstvo vyprodukovať v priebehu 10 dní. Aj keď by pravdepodobne Nemci kvôli rope vojnu neprehrali, jej nedostatok by sa časom na výsledku podpísal. Čo ak by Nemci predsa len vyhrali? Sú tri rôzne scenáre toho, ako by vyzeral svet. Prvý prípad. Ak by vojnu vyhrali vojská osy, svet by bol rozdelený na tri časti medzi Nemecko, Taliansko a Japonsko. A to nasledovne. Nemecko by ovládalo západnú časť eurázijského kontinentu, pričom východné hranice tohto územia by siahli od Severného ľadového oceánu pozdĺž západných hraníc z Mongolska, Číny a Indie, končiac na pobreží Indického oceánu. Tieto rozsiahle územia by hitlerovskému Nemecku zabezpečili dostatočný Lebensraum, priestor pre život, ktorý bol hlavnou zámienkou rozputania krvavého konfliktu. Pod správu Nemecka by spadalo územie Afriky s veľkosťou 2/3 jej celkovej rozlohy. Územie Veľkonemeckej ríše by doplnilo Grónsko, severná časť Južnej Ameriky, východné pobrežie USA a pár ostrovov v Karibiku. Japonská ríša by sa rozpínala na východnej časti Eurázie, čiže by kontrolovalo východné Rusko, Mongolsko, Čínu, Indiu, Zadnú Indiu, Indonéziu, Austráliu spolu s Novým Zélandom a ostrovmi v Tichom oceáne. Čo sa týka japonských území v Amerike, do správy by im pripadla Aliaška, západné pobrežie USA a zvyšok Južnej Ameriky. Stred USA by tvoril bábkový štát. Talianske územie by sa rozpínalo v Stredozemnom mori a na severe Afriky, pričom južnú hranicu afrického územia predstavuje juh Etiópie. Druhý prípad. V tomto prípade sa ráta s víťazstvom USA nad Japonskom. Rozloha Nemecka v tomto prípade zaberá len skoro celú Európu. Západné hranice ležia na Poríni a Porúri, čiže na pôvodných nemeckých hraniciach pred vojnou. Čo je zaujímavé, ríša by neobsahovala Holandsko, Belgicko, Dánsko, Norsko a Francúzsko, aj napriek tomu, že počas druhej svetovej vojny došlo k okupácii týchto štátov. Východnou hranicou Nemecka by bol Ural. Južná hranica by podľa knihy mala byť južnou hranicou Rakúska, Slovenska, Ukrajiny a siahať by mala až na Kaukaz. Súčasťou ríše by bolo aj Slovensko, ktoré počas vojny tvorilo satelitný štát nacistov.
Maďarsko by si prilepšilo o južné Slovensko, Transilvániu a srbskú Vojvodinu. V knihe sa môžete okrem týchto informácií dočítať aj teóriu o osude Židov počas a po vojne. Tretí prípad. Najnovšia kniha nesúca názov In the Presence of Mine Enemies, čiže v preklade V prítomnosti mojich nepriateľov, vyšla na trh v roku 2003 a pojednávala o svete v roku 2010. Táto teória však počítala, že sa Spojené štáty nezapojili do druhej svetovej vojny a prehrali až v tretej svetovej vojne za použitia nukleárnych zbraní. Aj táto kniha pracuje s verziou rozdelenia sveta na tri časti, ale vyskytujú sa v nej aj nezávislé územia, ako napríklad Španielsko, Portugalsko alebo Juhoafrická republika, Maďarsko, štáty Balkánu a tak ďalej. Klasicky, nemecké územie by siahalo až po čínske hranice. Tentokrát už autori rátali s nemeckou okupáciou Indie. Pod správu Tretej ríše by sa dostal stred Afriky, pričom jej juhozápadné pobrežie je ovládané Portugalcami. Na južnom cípe Afriky by existovala nezávislá Juhoafrická republika. Čo sa týka USA a Kanady, tiež podľa knihy spadajú pod okupáciu Tretej ríše. Japonské cisárstvo by okupovalo východnú Áziu, Austráliu, Oceániu a Aliašku. Taliansku by sa ušli pobrežné štáty Stredozemného mora. Grécko, Turecko, štáty Severnej Afriky, Etiópia a Somálsko. Čo sa týka Južnej Ameriky, tá by mala ostať slobodnou s nezmenenými, prípadne čiastočnými zmenami na hraniciach. Čo by sa stalo so Slovenskom? Nemci boli zamestnaní vojnou na dvoch frontoch a Slovensko neriešili. Slovákov Hitler nespomínal ani vo svojej knihe Môj boj a prvýkrát sa s našim postavením oboznámil až v roku 1938, keď mu slovenská otázka pomohla pri rozbití Československa. Napriek tomu, že si Hitler ty sa obľúbil, slovanské národy považoval za otrockú rasu predurčenú na to, aby je vládli nadradení Germáni. A tak je len malo pravdepodobné, že by sme si zachovali svoju samostatnosť. O tom svedčí aj fakt, že značnú časť územia Slovensko po tzv. Viedenskej arbitráži stratilo v prospech Maďarska a Poľska. Dokonca na žiadosť o navrátenie pre Slovákov posvetného Devína Göring s posmechom odpovedal: iba slobodné národy majú posvetné miesto. Himmler, ktorého záľubou bolo sociálne inžinierstvo, poveril šéfa rasového a osídľovacieho úradu SS Gintera Pankeho, aby zhodnotil, čo sa s nami dá urobiť. Keďže v tom čase u nás žila početná nemecká menšina, usúdil, že Slovákov by sa podarilo ponemčiť, ak by nacisti dokázali odstrániť Židov, Rómov a vyradili Maďarov. Veď Slováci predsa len žili po boku Nemcov dlhé stáročia a teda nesieme aj nemecké črty. Ako národ by sme sa však stratili a prestali existovať. Môžeme byť len radi, že sa žiaden z opísaných scenárov nenaplnil a môžeme našťastie žiť vo svete, v ktorom má každý človek právo na svoj názor, má garantované ľudské práva a hlavne nie je odsudzovaný za svoj etnický, rasový či iný pôvod. Je dôležité si túto temnú stránku histórie neustále pripomínať, aby sme už nikdy nedopustili, že by sa mohla zopakovať. To by bola veľká tragédia nielen pre Slovensko, ale pre celý svet. Napíšte nám do komentárov, ktorý z troch scenárov by sa podľa vás naplnil. Ak chcete vedieť, čo by sa stalo, ak by ožili všetci ľudia, ktorí žili na našej planéte, dajte nám like. Nájdete nás aj na Instagrame, kde sa dozviete každý deň viac zaujímavých informácií. Ak sa vám naše videá páčia, prihláste sa na odber a buďte smart, buďte interesant.